strach, hnev, smútok, radosť a hnus. Toto je 5 základných ľudských emócií. Zaujímavé pozorovanie je, že 4 z týchto 5 sú nepríjemné. Hrdosť, pýcha, trápnosť, vina a hanba. Toto je zase 5 takzvaných sebe vzťažných emócií. Emócií, ktoré zažívame na základe nášho kontaktu s druhými. 4 z 5 znova nepríjemné. Zdá sa, že životná realita celkovo je neuspokojivá vo svojej podstate. Buddha poznamenal 4 šľachetné pravdy. Dukkha, takzvané utrpenie, bolo prvou z nich. Život prináša utrpenie. Od narodenia až po smrť. Utrpenie toho dostať sa na svet, utrpenie chorôb, utrpenie starého veku, veľké utrpenie samotnej smrti. Ale ako sa s touto bolesťou a s týmto utrpením bežná ľudská myseľ vyrovnáva? Odpoveď? Závislosti, depresie, úzkosti, bezohľadnosť, krutá sebakritika? Nie práve najlepšie. Myseľ každého z nás používa celú sériu obranných mechanizmov, ktorými sa snaží odviesť pozornosť od bolesti alebo od nenaplnených potrieb. Problém je, že týmto sa bolesť nerieši. Tie potreby neplnia a tieto mechanizmy sa menia v opakujúce sa schémy, ktoré nás potom držia v tranze zautomatizovaných vzorcov. Vzorcov, ktoré sa zdajú byť úplne mimo našej kontroly. A často sú. Z hostia sa stáva pán domu a my sa stávame väznení vo svojich únikoch. Ale čo keby tu bol iný, lepší spôsob, akým zvládať bolestivú realitu života a pritom do ňoho vniesť väčšiu mieru skutočnej slobody, skutočného naplnenia, spokojnosti, zdravia, skutočného, autentického a hlbokého šťastia. Chceli by ste vedieť viac? Ak je vaša odpoveď áno, ste na správnom mieste. V tomto videu sa totiž pozrieme spoločne nielen na to, ako bolestivé emócie, egoobranné mechanizmy a následne z nich plynúce tzv. Toxické maladaptívne emočné schémy fungujú, ale tiež čo je jeden veľmi málo známy a pritom ten úplne najefektívnejší spôsob sebapomoci, ktorým sa z týchto blúdnych kruhov môžete nielen vymotať, vynoriť, ale dokonca zabrániť tomu, aby vznikali v prvom rade. Moje meno je Radovan Jenčík, som autor knihy Manifesto majstrovstva, tvorca Smart Leadership systému inteligentného dosahovania kľúčových cieľov a zakladateľ viesť.sk. Miesta, kde sa k excelencii ašpirujúci lídri zo všetkých oblastí života stretávajú za účelom učiť sa vedecky overené stratégie vodcovstva a sebamajstrovstva na ich ceste k tomu stať sa lídrom, ktorého ľudia nasledujú s radosťou. Bolestivé emócie zo životných udalostí alebo nenaplnených potrieb, ktorým posolstvám nerozumieme alebo ich nevieme naplniť, vytvárajú v našom živote podhubie pre obranné mechanizmy, skrz ktoré unikáme od týchto pocitov, aby sme si ich nemuseli byť vedomí. Tým, že si ich však zlyhávame všímať, ostávame ich otrokom. Britský psychiater Ronald David Lang vo svojej knihe Politika zážitku, publikovanej v roku 1967, povedal: rozsah toho, čo si myslíme a robíme, je obmedzený tým, čo si zlyhávame všímať. A preto, že si zlyhávame všímať, je len málo toho, čo môžeme urobiť pre zmenu, kým si nevšimneme. Ako zlyhávanie všímaci formuje naše myšlienky a činy. Uf. A čo Carl Gustav Jung, ktorý vo svojich prácach vyjadroval myšlienku: kým z nevedomého nespravíš vedomé, bude to navždy ovládať tvoj život a ty tomu navždy budeš hovoriť svoj osud. Freud, samotný pôvodný psychoanalytik, ktorý prišiel s celou myšlienkou podvedomia, alebo bol prvý, ktorý ju moderným psychologickým spôsobom sformuloval, považoval robenie nevedomého vedomým za jadro účinnej terapeutickej zmeny. Pretože
vedel, zistil, že je to práve podvedomie, ktoré riadi väčšinu našich životov. A je to práve robenie podvedomého vedomím, čo nám môže dať slobodu, o mnoho väčšiu slobodu v našich životoch, v našich voľbách, v našom správaní a životnom zážitku. Inými slovami, čím viac sa prebudíme a čím viac sa vynoríme z ilúzií svojej mysle, tým väčšiu slobodu skutočne v živote máme. Tým väčšiu sebakontrolu, tým väčšiu schopnosť vnímať veci, aké sú, tým väčšiu schopnosť tiež naladiť sa na druhých ľudí a skutočne im porozumieť, pretože s nimi dokážeme byť prítomní a vnímať reálne ich signály. Nuža, jedna z vecí, z ktorých sa potrebujeme prebúdzať najviac, sú práve naše egoobranné mechanizmy. Pretože aj keď tieto nás dokážu oslobodiť od bolesti na povrchovej úrovni, tým, že nás od nej rozptýlia v daný moment, skresľujú naše vnímanie spôsobom, ktorý nám bráni vyrovnávať sa s bolestivou realitou života múdro, zdravým a udržateľným spôsobom, ideálne vedúci k dobrým výsledkom. Tieto mechanizmy potom naviac stoja tiež za väčšinou dysfunkcií, ktoré vo svojom živote zažívame. Obranný mechanizmus, hnaný bolestivou emóciou, sa s ňou totiž potom spája a týmto vznikajú tzv. Maladaptívne, toxické alebo dysfunkčné vzorce, celé schémy, ktoré sa potom opakujú a väznia nás v našich vlastných reakciách. Sú to tzv. Životné pasce, ako ich Jeffrey Jung nazýval. Freud, Jung a Adler zase hovorili o komplexoch. A my dnes o týchto schémach budeme rozprávať ako o našich vnútorných démonoch. Prečo tak rázny a dramatický názov? Pretože títo démoni, tieto komplexy, tieto schémy majú tendenciu byť zaktivované v milisekundách. A to dokonca bez nášho vedomia. A následne prebrať kontrolu nad našim myslením, cítením a správaním. Začnú nás ovládať, ako keby sme boli posadnutí niečím mimo seba. Americký sériový vrah David Berkovic, ktorý zastrelil medzi rokom 1976 a 77 šiestich ľudí a niekoľkých ďalších zranil, po svojom zatknutí povedal: "Nie je to tak, že by som chcel zabíjať. Musel som to robiť. Prikázali mi to." Pýtate sa, kto mu to prikázal? Podľa výpovede Berkovica: "Vo vnútri mňa je zlý duch, ktorý ovláda moje činy." Ale v koľkých z nás je tiež takýto zlý duch, aj keď nás nenúti zabíjať? Alebo áno? Podľa štúdií vyfajčenie dvoch cigariet skracuje život o 30 minút. Alkohol, najobľúbenejšia zábavka ľudstva po tisíc ročia, je nervovotoxický jed. Vysoko spracované jedla presiaknuté tukom, soľou a cukrom, vyvolávajúcimi zánet, obezitu a koronatenie ciev, vysoký krvný tlak, všetky ďalšie zlé veci vedúce a zrýchľujúce naše starnutie a smrť, sú jedlá, ktoré preberajú kontrolu nad našim správaním tak často, že pre mnohých sú bežnou výživou. Spánková deprivácia je jedna z najnebezpečnejších okolností vôbec pri dlhodobom vystavení. Jeden z najväčších predvídateľov morbidity je bežným výsledkom zlyhania. Odtrhnúť sa od televízie alebo sociálnych sietí. Koľkým veciam teda otročíme? Koľkým veciam, ktoré nás doslova zabíjajú? A koľké veci nás spúšťajú vo vzťahoch s druhými? Najjednoduchší spôsob, akým zamerať týchto našich vnútorných démonov a zistiť, že nás niektorý z nich ovláda, je všimnúť si neprimeranosť reakcie. Tieto schémy nás jednoducho vedú k prehnaným reakciám. Ak teda povedzme zažívame hnev, ktorý je väčší, než je vzhľadom k situácii príslušné, alebo sa cítime bezmocný v situácii, kde objektívne máme možnosti a nemáme dôvod, alebo nie sme objektívne bezmocní, toto je príklad jasných indikátorov, že nás ovláda určitá zautomatizovaná emočná schéma. Ak sa napríklad moje myšlienky točia okolo nenávisti niekoho, povedzme, sa mi prehrávajú v hlave predstavy toho, ako sa niekomu, dajme tomu, pomstím a cítim, ako vo mne vrie tento hnev. Hnev, ktorý nie je reakciou, možno, že už dokonca ani na daný moment, keď niekto prekračuje moje hranice na to, aby som tie hranice nastolil, ale je to zvrtnutý hnev, je to nenávisť, ktorá sa kultivuje v mojej mysli.
tak tento hnev z tejto nenávisti mi ma nabíja veľmi vplyvným pocitom moci. Dáva mi zmysel sily. Však. A tým odvádza moju pozornosť od bolesti, ktorú mi daný človek spôsobil. Zabúdam tým na ňu. Ale tým, že si jej nie som vedomý, nemôžem ju utíšiť zdravým spôsobom. Nemôžem túto svoju potrebu skutočne naplniť. Tým, že ju nevidím, nemôžem posolstvo svojej bolesti pochopiť. A túto svoju skrytú potrebu, možno po bezpečí alebo prijatí, nemôžem skutočne naplniť. Ego obranné mechanizmy spravidla náš problém neriešia. Iba ohýbajú realitu skrz manipuláciu našej pozornosti. Často však s inými nežiaducimi dôsledkami. Preto tieto schémy nazývame maladaptívne alebo toxické. A zároveň často pri nich zažívame práve bezmoc. Lebo sa cítime bezbranní im bežnými prostriedkami zabrániť. Ako by sme nad nimi nemali kontrolu. Nie je v našej moci ich ovplyvniť. Minimálne, kým si ich nie sme vedomí. Títo démoni žijú s tmy a desia sa svetla. Našťastie je tu spôsob, akým si na nich posvietiť. Je tu špecifický spôsob, akým ich oslabiť a tento spôsob je nádherne popísaný Arnoldom Baserom v jeho článku s názvom Paradoxná teória zmeny. Tento paradox je v tom, že k zmene prežívania dochádza, keď si plne uvedomíme, čo vlastne prežívame. Čo je presný opak úteku pred týmto prežívaním. Je to presný opak ego obranných mechanizmov, ktoré sú bežná tendencia mysle. Keď však prestaneme utekať, prestaneme sa brániť, prestaneme bojovať a miesto toho protiintuitívne, ale miesto toho si pripustíme potlačovaný bolestivý, frustrujúci pocit. Prežijeme ho a vyjadríme, porozumieme jeho posolstvu, dáme mu tú pozornosť, automaticky sa rozplynie a my sa začneme cítiť inak. A nie je treba preto spraviť vôbec nič iné. A to je ten paradox. Keď si teda uvedomíme, že máme z niečoho strach, že sa niečoho bojíme a dôjde nám, čoho sa bojíme, náš mozog jednoducho prepne do iného režimu. Zaktivuje iný riadiaci systém, ovplyvní celú fyziologickú reakciu nášho tela. Ten paradox je v tom, že tá zmena si vyslovene, doslova nevyžaduje žiadne úsilie tú našu emóciu zmeniť. Je to, ako povedal zakladateľ časopisu Forbes. Najťažšia práca zo všetkého je nerobiť nič. Zmena si tu jednoducho nevyžaduje žiadnu snahu emóciu ovplyvniť. Zmena je tu čirým dôsledkom uvedomenia si týchto svojich pocitov. Spravenie nevedomého vedomím. Všimnutie si toho, čo si zlyhávame všímať. Kolektív na čele s doktorom Liebermanom z Kalifornskej univerzity v Los Angeles v roku 2011 vykonal experiment s názvom Putting Feelings into Words. Vkladanie pocitov do slov, kde merali dopad odlišných techník sebaregulácie. A o odlišných technikách sebaregulácie sa budeme spoločne rozprávať najbližšie. Máme tu niekoľko rôznych spôsobov a dnes sa pozrieme na niekoľké z nich v rámci tejto tu štúdie, ale toto tu video je o tom najefektívnejšom. A v tomto svojom experimente merali dopad odlišných techník sebaregulácie na amygdalu. Amygdala je centrum mozgu zodpovedné za množstvo emócií, primárne najmä strach. Čím väčšiu amygdalu máme, čím viac naša amygdala, maličká časť mozgu reaguje v jeho centre, tým väčšiu tendenciu máme pociťovať strach. Lieberman sledoval toto mozgové centrum strachu u ľudí s arachnofóbiou, takže s abnormálnym desom z pavúkov. A pri výskume rozdelili ľudí do 4 skupín. Každá z nich sa mala postupne približovať k teráriu s veľkým chlpatým pavúkom a pritom používať jednu zo 4 rôznych, alebo respektíve jednu z 3, a štvrtá skupina bola kontrolná, z rôznych techník alebo stratégií sebaregulácie. Prvá z nich mala popisovať svoje nepríjemné pocity. Druhá z nich používala tradičný, typický, kognitívne behaviorálny prístup. To znamená nahradzovanie negatívnych myšlienok pozitívnymi. Takže si napríklad mali hovoriť, pavúk je pre mňa bezpečný.
a približovať sa týmto spôsobom. Tretia skupina mala odvádzať svoju pozornosť niekam úplne inam. Toto by bol tradičný prístup obranného mechanizmu a typický prístup, ktorým naša myseľ bežne vo väčšine funguje alebo má tendenciu fungovať. A štvrtá bola kontrolná skupina. Táto skupina nemala žiadne pokyny. Výskumníci potom merali srdcovú frekvenciu, srdcovú variabilitu, vodivosť kože, aj samotnú aktivitu spomenutej amygdaly, čiže celkom pestré spektrum fyziologických merateľov. Merali tiež aktivitu prefrontálnej kôry cez fMRI, funkčná magnetická rezonancia, a zistenia boli fascinujúce. Je samozrejme iba zmysluplné očakávať, že samotné odvádzanie pozornosti nefungovalo príliš dobre, čo vzhľadom k našej dnešnej konverzácii už asi predpokladáte. Kontrolná skupina bola jednoducho kontrolná, samozrejme žiadna zmena, je to nulová skupina. Čo je ale veľmi zaujímavé, je, že napriek tomu všetkému dobru, alebo napriek tomu všetkému úžitku, ktorý robí kognitívne behaviorálna psychológia, obyčajné popisovanie svojich pocitov spravilo najväčší rozdiel. Účastníci prvej skupiny boli najpokojnejší, dokázali sa dostať k teráriu najbližšie a zaujímavá časť bola, že aj po odstupe času o týždeň neskôr, keď sa experiment opakoval, tak stále vykazovali najlepšie výsledky. Ich schopnosť zostať pokojnými napriek stresujúcej situácii ostala jednoducho v porovnaní so všetkými ostatnými skupinami najvyššia. Takže inými slovami, ten najefektívnejší spôsob, akým sa vyrovnávať s negatívnymi emóciami, s bolesťou a s nenaplnenými potrebami, nie je unikať im, ale presne naopak, čeliť im, konfrontovať ich. Nie je to potláčať alebo vytesňovať, či dokonca ich popierať, ale ostať s nimi. Venovať im nerušenú pozornosť. Ako Daniel Siegel, autor knihy Všímavý terapeut, a v tejto svojej knihe hovorí, trauma ide v mnohom prirovnať k psiemu hríznučiu. Všetci máme inštinktívne nutkanie, je to skutočne tendencia našej mysle vo všeobecnosti, ktorú je dôležité pretrénovať, ak sa chceme s realitou vyrovnávať ozaj efektívne. Hovorí, všetci máme inštinktívne nutkanie vytrhnúť ruku z psej tlamy. Ale keď ucukneme, psie zuby sa nám zariú hlbšie do mesa a my si tak spôsobíme ešte vážnejšie zranenie. Keď naopak zatlačíme ruku hlbšie do psieho hrtanu, celkom živá predstava, pes sa začne dáviť, pustí ruku a my vyviazneme s ľahším zranením, ktoré sa bude rýchlejšie hojiť. Všímavá, sústredená pozornosť smerovaná priamo k našim nepríjemným pocitom je presne ten spôsob, akým to spraviť. Prečo? Pretože naše pocity a emócie nesú posolstvá. A keď ich ignorujeme, pri tom, keď nám tieto posolstvá šepkajú, tak jednoducho začnú pridávať na intenzite a kričať na nás hlasnejšie a hlasnejšie a hlasnejšie, až kým im tú pozornosť nedáme. Naša tendencia je však iba rýchlejšie a dôslednejšie pred nimi utekať, keď sa tak deje. A oni tým pádom začnú pridávať hlasitosť ešte viac. Pokojne až na telesnej úrovni, čím sa dostávame k tomu, čo poznáme pod slovom psychosomatika. Kedy tieto naše emócie a pocity komunikujú s našim vedomím skrz telesné fyzické prejavy. Komunikujú s nami skrz telo. V nádeji, že si to všimneme a dáme im tú pozornosť, prípadne nás dostanú do stavu, ktorý viac nejde ignorovať. Zhodou náhod, zároveň, keď hovoríme o zatlačení ruky do psej tlamy a keď hovoríme o koncentrovanom, sústredenom venovaní pozornosti našej bolesti, tak je to priamo ruku v ruke v súlade, tento postup je v úplnom súlade s postupom, ktorý 2500 rokov spätne učil Buddha. Toto je, čo mne osobne príde na meditáciách a na tomto starovekom učení tak fascinujúce, že je jednoducho v súlade s moderným výskumom. A nielenže je v súlade, ale ako vidíme, je to ten najefektívnejší postup. Buddha povedal, pozoruj telo, sústreď sa na fyzické pocity. Zrejme preto hovoria, že bol osvietený. Pozoruj telo, sústreď sa na fyzické pocity. Či už príjemné, nepríjemné alebo neutrálne, venuj im plnú pozornosť. Bez toho, aby si sa na ne upínal alebo ich odmietal.
Pretože ak sa upíname, vzniká túžba, vzniká baženie a to znova vytvára chtivosť. Popierame v zásade to, čo tu je, tu a teraz. To znamená, že tomu nevenujeme pozornosť. A samozrejme, keď odmietame tie pocity, keď ich popierame, tak priamo robíme to, čo potom vedie k tým egoobranným mechanizmom a následne schémam, ktoré nás väznia, z ktorých sa potrebujeme prebudiť, aby sme sa oslobodili z týchto našich dysfunkčných vzorcov. Takže povedal, venuj im plnú pozornosť bez toho, aby si sa na ne upínal alebo ich odmietal. Sleduj, ako vznikajú a zanikajú, uvedomujúc si ich pominuteľnosť. O pominuteľnosti sme sa spoločne rozprávali posledne, pridám sem preklik na video, potom pokračoval, takto precvičovaná všímavosť ťa oslobodí. Toto bolo popísané v Satipatthana Sutte. Pominuteľnosť je v tomto tu kontexte veľmi dôležitá, pretože čomu naše uvedomenie, porozumenie a pripomínanie si pominuteľnosti týchto našich pocitov a našej bolesti a nášho utrpenia napomáha, je vytvoriť voči nemu a voči týmto našim pocitom, akékoľvek sú, akceptujúci postoj, vyrovnaný postoj. A to je veľmi dôležité, pretože práve tento vyrovnaný postoj je to, čo nám umožňuje meniť túto našu zažitú a natrénovanú reakciu odporu, alebo túžob, baženia, alebo averzie v kontakte našich pocitov. Je to tá vyrovnanosť, ktorá plní funkciu pevného piliera, ktorý nám umožňuje, keď by sme to zobrali z jazyka NLP neurolingvistického programovania v úvodzovkách, prekotviť túto našu pôvodnú reakciu únikov alebo popieraní. Všímavosť a vyrovnanosť v tomto kontexte sú ako dve krídla vtáka. Obe musia byť rovnako silné, aby vták mohol lietať. O všetkých týchto témach, len mimochodom, budeme spoločne na tomto kanále hovoriť o mnoho viac. Takže ak vás to aspoň trošku zaujíma a chcete byť prvý, ku komu sa tieto nové videá dostanú, kliknite na odber. Ak ste tak ešte nespravili, pozývam vás, pridajte sa do tejto našej komunity, kde spoločne môžeme viesť tieto tu konverzácie o sebamajstrovstve a o vodcovstve, o tom, čo to znamená byť líder, viesť vzorom, čo to znamená byť vodca, ktorého ľudia nasledujú s radosťou. A taktiež, ak ste tak ešte nespravili, bežte si stiahnuť knihu Manifesto majstrovstva, ktorú som pred časom napísal a napísal som ju pre vás. Nájdete ju absolútne zadarmo k okamžitému stiahnutiu na www.majstrovstvo.sk. Je to zároveň vstupenka na špeciálny list mojich odberateľov, ktorí dostávajú tiež prémiové a iné na YouTube a sociálnych sieťach nezverejnené materiály. Môžete sa kedykoľvek odhlásiť, knihu máte absolútne zdarma, www.majstrovstvo.sk. No a s tým povedané, dovolte mi podeliť sa s vami o poslednú vec a to je môj vlastný prežitok toho, o čom tu teraz spoločne hovoríme, o mojom vlastnom démonovi, alebo jednom z týchto démonov. Nie, že by som ich nemal tiež, ako všetci, prebytok. Než vás teda ešte v závere presmerujem na jedno špeciálne extra video, ktoré už som teda spomínal, skutočne vás chcem pozvať, pozrieť si ho, je práve na túto tému pominuteľnosti a napomôže vám k jej hlbokému porozumeniu, pretože tá pominuteľnosť a uvedomenie si pominuteľnosti našich pocitov pri tom, ako ich pozorujeme, je skutočne kľúčové na to, aby vám tento prístup fungoval na tej najvyššej možnej úrovni. Znova všímavosť, o ktorej sa rozprávame dnes, a vyrovnanosť, o ktorej je toto špeciálne video, na ktoré vám dám preklik v závere. Než sa s vami o ňo ale podelím, chcem sa s vami podeliť o sen, ktorý sa mi kedysi opakovane vzorcovito sníval. Poznáte to. Prechádzal som práve v tom čase cez rozchod, sťahoval som sa a robil som tiež investíciu, ktorá mala veľký potenciál pre volatilitu. Bolo to jednoducho veľa zmien naraz a ja som pociťoval, aj keď som si ho uvedomoval zjavne iba čiastočne, pociťoval som strach z toho, či dokážem všetky tieto zmeny ustáť. A akým spôsobom? Či jednoducho nestratím kontrolu nad sebou alebo nad tokom zmien, ktoré sa odohrávali.
A presne v týchto zraniteľných časoch sa mi sníval sen, opakujúci sa sen, kde som sa vždy ocitol na nejakom náhodnom mieste a z ničoho nič sa objavili niekde v tomto tu scenári, bol to povedzme pokojný večer, alebo už to bol tmavší scenár a pre príklad, keď si spomínam na jeden z týchto snov, už tam bola tma, už som sa cítil trošku ohrozenie, aj keď zase v inom sne to bola lúka a bol bežný deň, čiže toto nebola nutne tá výpoveď dajúca časť, ale čo sa zdalo bolo, že vždy sa v tom scenári zrazu objavili nejaké zvieratá. Začínalo to tým, že to boli psi, neskôr sa to zmenilo na medveďa a tieto psi na mňa jednoducho začali útočiť. V momente, keď ma uvideli, tak sa do mňa skrátka chceli pustiť. Jednoducho do mňa skočili a vždy vzorcovito ma začali hrízť do mojich rúk. Ruky vedia byť symbol kontroly. A to hrízenie do tých rúk môže byť presne prejav akéhosi strachu alebo pocitu ohrozenia, takže perfektne to sedelo do situácie. Vždy, keď sa do mňa pustili, tak som ich dokázal odradiť vlastnou agresiou. Ale problém bol, že aj keď som ich zastrašil v ten moment, tak stále tam ostával jednoducho ten pocit ohrozenia. Vnímal som, že stále na mňa chceli zaútočiť a zároveň stále sa ten sen vracal. A toto bolo obdobie, kedy sa mi tento sen sníval dokola behom mesiacov, každých pár týždňov. Menili sa tie okolnosti, menilo sa to, či to bola nejaká ulica, alebo tma, svetlo, ale stále tam ostávali tie psi, alebo jeden, a potom to vlastne boli dva, takže postupne to tiež eskalovalo, čo by taktiež mohlo byť v súlade s tým, o čom hovoríme. Keď vravíme, že ak svojim pocitom nevenujeme pozornosť, tak budú mať tendenciu pridávať na intenzite. Nakoniec to skončilo scenárom, kde ma miesto psov napadol medveď. Okay, takže kamarátka, s ktorou som tento sen zdieľal, poznamenala celkom zaujímavé pozorovanie, ktorým bolo, všimni si, ako sa tá sila tých zvierat vlastne zväčšovala až do momentu, kde už tá tvoja obrana vlastne nemohla viac fungovať. A znova tu teda bolo náhodné miesto, toto bola zase nejaká prekrásna lúka, bolo tam teplo a slnečne a ja som si to vychutnával a zrazu sa tam ocitol tento medveď. A bol v úplnom kľude, kým ma neuvidel. A v momente, keď ma uvidel, tak sa rozbehol a v podstate sa do mňa zase pustil. A znova išiel po rukách. Skočil na mňa, prevalil ma, začal mi hrízť do mojej pravačky, ale toto bolo zhodou náhod obdobie, kde som práve začínal intenzívne riešiť a študovať silu všímavosti a silu súcitu. Toto bolo obdobie, kde som sa nad tým začal vedome zamýšľať. Ako nad spôsobom rozpúšťania maladaptívnych schém svojich vnútorných démonov. A v tom bol presne tento tu sen iný. Takže miesto toho, z akéhokoľvek dôvodu sa mi to prelnulo do toho sna, miesto toho, aby som s týmto medveďom bojoval a reagoval na ňo agresiou, tak som mu tú ruku nechal. Nech do nej hrízie a tou druhou, pretože som mal pocit, že mu niečo vadí v slabinách, som siahol pod jeho stehno a všimol som si, šialený sen, celkovo vzorec. Všimol som si, že tam má veľký, ostrý, drevený kôl, vrazený priamo do svojich slabín a že z tohto miesta krváca. A čo som teda spravil bolo, touto rukou chytil tento drevený kôl a vytiahol ho von z jeho slabín, z jeho rany. Súcitná reakcia, miesto agresívnej, venovanie pozornosti. Medveď v reakcii na tento nový, úplne iný spôsob reagovania na jeho agresiu skrotol, zmekol, pustil moju ruku a sen skrátka skončil. A nikdy viac sa nevrátil znova. Nikdy viac sa mi už nesníval. Moje porozumenie je, že keď som prestal pred svojim strachom utekať, keď som mu prestal vzdorovať a bojovať s ním a miesto toho som mu dal plnú, sústredenú a zároveň akceptujúcu súcitnú láskavú pozornosť, môj strach a celá táto schéma, ktorej sny boli iba prejavom, sa jednoducho rozpustila. Presne tak isto, ako to býva realitou pri nepríjemných pocitoch a schémach. Tiež behom meditácií všímavosti a vhľadu alebo terapeutických či dokonca coachingových sedení, ako zvyknem mať ja so svojimi klientmi. A šialene, ako to znie,
toto je, čo mi pomohlo skutočne na symbolickej, veľmi živej úrovni a samozrejme tých zážitkov by som mohol mať. Mohli by sme rozprávať o viacerých z nich. Ale bol by som teraz zvedavý nechať vás vyskúšať si tento nový akceptujúci, súcitný a všímavý postoj voči vašim vlastným démonom a schémam bez unikania, bez odporu, bez potláčania, bez súboja, popierania či vytesňovania. Toto, drahý priateľ, je ten najefektívnejší spôsob, akým skrotiť vašich vnútorných démonov. Dnešné video bolo však skutočne iba o polovici rovnice, bolo iba o všímavosti. Video pre zvýšenie vašej vyrovnanosti pri tomto všímaní si nepríjemných pocitov na základe porozumenia zákonu pominuteľnosti, ktoré je pri pozorovaní svojej psychiky a tela tak veľmi dôležité a nevyhnutné, je video, ktoré som robil naposledy. Bežte si ho pozrieť teraz, buďte líder, ktorého ľudia nasledujú s radosťou. A ja sa na vás teším znova, zase čoskoro.